Dobré rady a nápady z Kysúc. Ako ste sem dostali tieto kamene, to ma hlavne zaujíma. Sú tu zvonka, sú nalepené lepidlom na tú dlažbu a slúžia ako taký schodík, teda do kúpeľne alebo skúpeľ. Aj zo pár gurmánskych chuťoviek. Musíme mať slaninku. Keď máme slaninku, tak to je radosť žiť. Áno. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.